Len sa o tom nehovorí, každé väčšie mesto má svoju školu, kde sa odkladajú deti, ktoré nikto nechce. A toto je práve ten problém, že v tej škole sú nakoncentrované obrovské problémy, bežný rodič tam nechce dávať. A prečo neziskovka Živica si toto vezme? Pre mňa bolo zaujímavé vytvoriť modelovú školu, ktorá nevyberá a nikdy nebude vyberať školné, prijíma naozaj všetky deti. Tá škola vo finále reprezentuje tú pestrosť, ktorú máme v spoločnosti a áno, chodia tam aj deti, ktoré žijú naozaj že v extrémne ťažkých podmienkach, ktoré si častokrát nevieme predstaviť. Zároveň tam ale chodia aj deti, ktoré žijú naozaj v tej strednej vrstve alebo dokonca majú bohatých rodičov. Takáto škola pre mňa má zmysel do toho investovať a ukazovať, že poďme budovať školy, kde sú rozmanité deti s rozmanitými príbehmi. Učenie pre mňa pre život znamená, že sa stretávam s tými rozličnými deťmi a vieme sa vzájomne obohacovať.